Čaute, motorajďaci. Prihováram sa vám z polovice sezóny 2019. Mal som v pláne natáčať takýto editoriál, taký ten pohľad do zákulisia našej roboty každé 2 mesiace. Teraz tá sezóna mala raketový nástup, raketový rozbeh, strašne veľa roboty, cestovania. Takže vám v tomto videu zhrniem 3 mesiace, a to máj, jún a júl 2019. Bolo toho naozaj veľa. Začnem ale trochu netradične, a to tým, že vám chcem pozvať na Motorrad Stredko. Je to už 16. ročník tejto akcie, ktorú som prvýkrát robil v roku 2001. Je to nekomerčná akcia, to znamená, že vstupné sa neplatí. Je to malá komorná akcia, nečakajte zrazy, zrazov je plný kalendár. Tu sa nás ide 100 až 200 ľudí, ako kedy. Máme vždy parádne miesto, tá akcia je putovná, vždy na jednom mieste vidíme nové zaujímavé veci. Máme. Tento raz pôjdeme znovu do zahraničia, pôjdeme do Čiech, kde nás pozvali naši kamaráti z Čiech. Budeme nedaleko Kopšivnice, kto chce, bude si môcť pozrieť aj Múzeum Tatry, plus je tam ďalšie automoto múzeum s kopou veteránov. To je taký program možno na nedeľu, ale ten podstatný program, ktorý tam máme, máme parádny kemp s kúpaliskom, sú tam chatky, ak chcete nejaké chatky, treba sa rezervovať, volať rovno do kempu, pretože sa míňajú extrémne rýchlo, miesta na stane stále dosť. Miest na stany je stále dosť. Počas výjazdu si pozrieme mlyn, pozrieme si rozhľadňu, pôjdeme do firmy Kuber, ktorá vyrába elektrické motocykle, kde máme pripravenú exkurziu, takže naozaj zaujímavý výjazd, samozrejme pripravené miesto na obed, nemôže chýbať knedlové pšozelo na obed, takže budeme mať pravý moravacký víkend, je to už za 2 týždne, takže pokiaľ vás to zaujíma, tak sa pozrite, tuto nalinkujem článok, registrujte sa a príďte, všetci ste srdečne vítení. Ako vravím, je to akcia, kde nečakajte zrazový program, striptíze a kapely, ale kde si môžete s každým sa zoznámiť, s každým pokecať o cestovaní. A už tradičnou vecou na týchto akciách je naša obľúbená tombola. Každý z účastníkov donesie nejaký predmet, či už z ciest, či už z turistiky, alebo nejakú zaujímavosť zo svojho regiónu, domáceho, domáce produkty, klobásky, slaninky alebo pálenku. A to sa všetko dá do jedného koša a viac menej sa žrebuje tombola. To znamená, že víťazom je doslova každý. Veľmi príjemné sprestrenie tejto akcie. Ale teraz už sa vrátim k tomu všetkému, čo sme za ten čas vlastne robili a zverejnili. Začnem testom Harleya FXDR-ko, parádna športová Power Cruiser motorka. Tu sme vyskúšali vlastne ešte na jeseň, ale to zverejnenie sme si odložili na začiatok sezóny. To si môžete pozrieť vo forme videa a aj testu. Čo sa týka nejakého športu, tak na Slovakia Ringu prebehla 8 hodinovka EVCčko. Skvelá to akcia, asi najväčšie motocyklové podujatie na ceste rozhodne u nás a malo to znovu skvelé ohlasy. Testovali sme pneumatiky Dunlop Sport Smart Mark 3, športové pneumatiky, rovnako super akcia v Španielsku, v okolí Barcelóny, na ceste, na Bavorákoch, na Veľkých, na Litroch, na XR-ku, na Naháči. Jazdil som Kawasaki, novú malú Ninju potom na okruhu. Skvelá akcia a skvelé pneumatiky, report sme vlastne zverejnili. Ďalšie veci, ktoré sme testovali, tak to bola Honda CB500X-ko. Skvelá, malá, nenáročná motorka na cestovanie. Mala veľmi veľa sledovaní aj na YouTube. Takže za to ďakujeme. Keď zostanem pri Honde, tak spomeniem ešte Goldwing. Tam sme spravili také zaujímavé porovnanie Goldwinga ako luxusnej motorky s luxusným autom. A potom dodatočne ďalšie video ešte aj do krútku onboard z jazdy na tejto veľkej luxusnej záležitosti, tentoraz s dvojspekovým automatom. Začala nám aj naša sezóna XL Endura. Boli preteky v Tokode. Nasledovali preteky, ktoré som organizoval ja v Tuhrinej. To mi dosť nabúralo trošičku ten program, pretože kvôli rôznym povoleniam a polovníkom som to práve musel presúvať na koniec 6. mesiaca. Ale dopadlo to vynikajúco. Vyšlo nám aj počasie. Vynikajúca účasť. Perfektné dojmy účastníkov. Takže táto Tuhrina dopadla nad očakávanie dobre. Čo sa týka novinky, veľmi zaujímavej motorky, ktorá bola dlho očakávaná, KTM-ky 790 Adventure, tak v tomto období to bolo ako keby sme sa jej venovali pomaly viac ako obvykle. Viete dobre, že som natáčal ten test ešte vo februári. Vedel som, že v máji pôjdem do Chorvátska jazdiť na chorvátske šotoliny na tomto stroji, čo bola jedna pecká akcia. A v tom čase som ešte netušil,
že len pár týždňov potom mi príde pozvánka ako jedinému novinárovi z celého tohto stredoeurópskeho regiónu na záležitosť, ktorá sa volá KTM Adventure Rally. Tam som išiel znovu na tejto 790-ke. Bol to týždeň jazdenia, viac ako 3000 km po ose do Bosny a späť. A tam skvelé jazdenie s Kričom Brčom, s Lajo Science, Giovanni Sala a podobní jazdci. Adam Riemann tam bol. Skvelé šotoliny nekonečné, bosnianské, k tomu počasie, ktoré nám každý deň aj zapršalo, veľa sa prášilo. Všetko to malo, bolo to skvelé dobrodružstvo, perfektný zážitok. A dodatočne rovnako ešte ďakujem KTM-ke za to pozvanie na túto akciu. Takže tú 790-ku máme na motorajde tak otestovanú dnes, ako dovolím si povedať, málo kto v rámci vrátane turistiky, vrátane testovania RK v náročnom teréne a vrátane takej tej bežného turistického typu, že niekam idem 1000 km a tam potom jazdím offroad. A to som jazdil na štandardnej verzii. Takže aj štandardnú, aj R-ko úplne, že parádne otestovanú. To, čo sa udialo ďalej na športovej scéne, čo ste mohli hodne sledovať na motorajde, a musím to spomenúť, je Lucky na ostrove Man. Rovnako ako aj po minulé roky, Lucky sa venoval priamo vám u nás na motorajde a posielal správy priamo z Manu naživo. Prvýkrát bol vlastne už na Tourist Trophy a podarilo sa to, čo sme si všetci prijali. Lucky doniesol repliku bronzovú Merkúra, je to vlastne prvá replika pre Slovensko. Z ďalších testov spomeniem ešte Versisa, tisícku, ktorú sme testovali priamo v prevedení SE. Zaujímavá to motorka. S množstvom úplne najsofistikovanejších elektronických hračiek, aké nájdeme u tých premiových výrobcov, tak dneska ich má Kawasaki v tejto SE verzii vyslovene dostupné. Ďalšia špeciálna motorka, na ktorú sa dlho, dlho čakalo a rovnako sme ju medzi prvými vyskúšali, je Tenerka. Sám som sa na ňu veľmi tešil. Bolo to zaujímavé jazdenie. Dovolím si povedať, že za tieto peniaze, za ktoré sa Tenerka ponúka, je to vyslovene bezkonkurenčný stroj. Jazdil som na nej vo Veľkých Karloviciach. Potom som si ju aj požičal a dosť dlhý čas som strávil jej v sedle. Video, ktoré sme natočili, má dneska cez 17 000 videní, takže to je samo sebe dôkazom aj toho, že je o túto motorku veľký záujem. A v týchto dňoch fakt už prvé kusy, aj keď znovu s istým omeškaním, prichádzajú na Slovensko. Už je nejaký vo Vrábloch, už je nejaký aj v Prešove, čo som videl. V poslednom rade ešte spomeniem jednu menej vydarenú testovačku, aj keď nie z našej strany. Boli sme v Brne testovať Bavoráka S1000 RR-ko nové, parádna motorka, počasie nevyšlo. Video ste videli, aspoň som vám predstavil to, čo táto motorka dokáže, ale nemal som možnosť usadnúť do jej sedla. Jazdiť motorku, ako je táto, mimo okruhu, mi príde, dá sa to a vieme si ju takto požičať, možno to aj urobíme ešte koncom sezóny, ale na tom okruhu by sa dalo vyťažiť z nej maximum. Toľko teda také rýchle zhrnutie. Samozrejme, v 7. mesiaci sme ešte otestovali ďalšie a ďalšie motorky, ktoré budeme publikovať. Naháč, CBčko, Neo Cafe Sport od Hondy, 650 je pripravená, tu vidíte v najbližších dňoch. Vyskúšali sme Nikena, vyskúšali sme 850 GSO, no a non-stop celý čas jazdíme na Afrike, na ktorej dneska máme aj ďalšie doplnky. S tou jazdíme aj po všetkých možných testovačkách a postupne nabierame kilometre a chystáme nejaký výlet samozrejme aj na nej. No a nevynechali sme ani Endura, čo skoro budete si môcť pozrieť aj test 2020 Husqvarien Endur, ktoré prebehli, táto testovačka prebehla v Kopernici. Toľko teda odo mňa, fakt z rýchlosti, zhrnutie tej práce za 3 mesiace. Do toho všetkého som dokázal vtesnať ešte jednotýždňovú dovolenku, takže a ja som len človek a potreboval som si oddychnúť. Po asi 20 rokoch som bol dokonca na dovolenke bez motorky a dokonca som robil týždeň nič. Tak aj takáto vec sa mi podarila a som tomu pomerne rád. Teraz ale sme späť v robote a ideme makať na ďalších videách, samozrejme okrem všetkých testov aj do ostatných rubrík.
pretože som nespomenul, že sme natáčali v MR histórii Royala Enfielda a predstavili sme si aj nové tri Royaly Enfieldy a jedného Continental GT2 válec som aj otestoval, čo je motorka, ktorú by bola škoda nespomenúť, lebo ma fakt nesmierne bavila. Toľko teda odo mňa, nebudem ďalej zdržovať. Som rád, že sledujete Motorrad, že sledujete náš YouTube-ový kanál a tak ďalej. A samozrejme, pokiaľ ste tak ešte neurobili, nezabudnite si tu nás zaškrtnúť odber. Ja sa veľmi teším, že dneska už máme tesne pred hranicou 4500 odberateľov, čomu sa veľmi teším a ja verím, že sa čoskoro dopracujeme k okrúhlej 5000-ke, ale čoskoro možno aj k 10000-ke. Myslím si, že na Slovensku je to možné a keď budeme my makať na kvalite našich videí, tak verím, že vy to oceníte. Ďakujem vám ešte raz, vidíme sa pri ďalších videách. Čaute.